Hra byla uložená, OK, sme tu ľudia, máme to. To som robil na schvál, aby nebol stream nudný. Ty kokot! Prijebaný chlapci, jeden kalan. Kokot. Ty žebrák! No čo chceš, ty kokot? Čo chceš? Pozri sa. Ja? Čo ti to ako zajebalo? A za čo? On je jeblý ľudia, chápete to? Dobře, pane, tady sú peníze. Ja som išiel koľko? Ja som išiel 40. Prijebaný kokot. Že sa to už nebude opakovať. Pozri sa, jak vypadá. To je alkoholik 100%, pozri sa na to opuchnuté. Ty kokot! Toto som ešte nevidel, jeho odjebalo auto. To si robíš piču. A druhého, ty kokot. Tak toto bolo čo? Toto ho jako odjebalo to auto. Čo ti jebe? Toto si robíš piču. Toto nie je, ty kokot. Chápeš to? Jeho normálne odjebalo to auto, ty kokot. Čo ti jebe? Jak mi zmizol pred očami, aký by ho normálne vlak jebol, aký by ho fúkol vlak. To piča, poštím, ty kokot. Mě na pokoji. Musíme mu vzít doklady. Naval doklady a nic se ti nestane. Jsem vám neudělal. Daj to sem, ty kokot. Tome, to nebylo nutné. Jasne, že to bolo. Pojedu za samém a počkáme na tebe. Držím ti palce, Tome. Ty kokot. Mám tie doklady, či nemám? A few moments later. Stop! Ukaž mi svoji propustku. Nevidíš. I doklady. Říkal jsem, ať mi ukážeš propustku. Sem nesmíte. Čo? On ma tam nepustí? To je kokot pojebaný. On ten môj skurvený pes nezobral. Choj do piče. To čo on má v hlave? A teda neviem, kde to bolo? Kde to kurva bolo? Tento tu čo robí? Pozri sa, jemu zajebalo. Aha, čo robí tento? On je najebaný, či čo? On je na hríboch, pozri sa, čo robí. Čo bereš, kámo, je to dobré? Čo, ideme sa strieľať, či čo? Dáš na to? Tak kurva, ničte ho! Nie! Toko, pomôžte mi! Mafiáni, pozri sa, čo robia tí mafiáni prijebaní. Nie, on... Pauli prijebaný, obezný. Chápeš čo? Obezný Pauli skapal, ty lebo sa zasekol pri aute. Bože. Chvíľku musím počkať ľudia. Nech hentí Poliaci, lebo vieš, ako oni hrajú takto, oni prehrajú. Predstav si, oni lognú sa na server, dobre? Rozohra 4 minúty, takrat sa nadýchnú, dajú si energetiaky, lebo oni majú úplne rozjebané zuby ľudia. Oni sa najebú Red Bullom, Monstrom, neviem, čo je Semtex, Shock, či aké pičovina. Nie, to je pičovina. Oni tieto nad euro nekupujú, oni kupujú tie lacné, tie Wolf, čiže za 70 centov ti zadarmo energetiky rozdávajú normálne na trhu, že vyjeb si s tým zuby. Tak proste oni si s tým normálne, oni to ani nepijú, oni si do toho namačajú zuby, aby boli hnusní jak kokot. A proste oni na rozhrávke to rýchlo pijú, začne kolo a oni proste, že ak to najebú oči, tak začnú škúliť na monitor a že skúsime dať bez žmurknutia normálne 15 kol po sebe. A kvôli tomu ja prehrávam. Ja tak medzi nimi napojím a dívam sa na nich a moji tam takto lietajú, tak tam lietajú proste po mape, že slzia im oči jak kokot a oni proste lietajú, takto ide na dlhu, stojí pred ním a on úplne, že rozmýšľa, či to je jeho alebo není, vieš? A ja preto prehrám. Ja preto prehrám, ty kokot. Skurvení Poliaci pojebaní, to nie je ani možné. Z takýchto kokotov som ja dostal. Čo ti jebe? A náhodou, jak sa stane, že niekto v ich týme vyhrá hru, nie že oni sa spoliehajú na svoj tým, jak náhodou vyhrajú a padne im nejaká vec, tak oni hneď proste čakajú na rodičov, kým idú spať, hneď takto prídu za svojimi rodičmi, pozrú sa, či spia, či chrápu, tatko normálne bachor 3,5 metra, tyko nad hlavou má bachor, ešte normálne jak balón, počuje, že chrápe, tak hneď ide do jeho peňaženky proste pre kreditku a že ideme si zobrať skin. Normálne zajebe, kúpi si na Steame kľúč, otvorí si bedničku, padne mu proste normálne, že hovno a on, že ty
Predstavte si, že máte zbraň, nožík alebo nejakú pičovinu, alebo nejakú, ja neviem, takúto na kapsle, tam keby v CSku na kapsle zbraň, padne mu na ňu proste, viete na čo, na toto, pozrite sa na toto, na tento Zeus. Na tento Zeus mu padol skin a on že, ty kokot, že mám ho a 30 kompetitívov po sebe proste beha s týmto iba, čo to má jeden náboj. A beha s tým normálne, že, ty kokot, že vidíte to. A kvôli takým ja prehrávam, ja ich mám píči. Na toto, presne na toto, takto to je.